Dnes nás čaká ďalšie ligové stretnutie v 11. kole Fortuna Ligy. Hostíme tým prvý FC Tatran Prešov. Čo vieš o tomto mužstve? Tak o tomto mužstve veľa neviem. Viem, že je to nováčik súťaže. Určite sa bude chcieť ukázať hra proti majstrovi, ešte aj u neho doma. V poslednom zápase viem, že prehrali 3-0 doma s Dunajskou a predtým zápas na Slovane remizovali, dali až v nastavenom čase gól, sa mi zdá. Takže určite to bude bojovný súper, bude mať prepracovanú defenzívu a bude čakať určite na našu chybu, na rýchle kontry, takže budeme musieť byť opatrní a dávať si pozor na ľahké straty. Bude to ťažký duel určite, pretože musíme sa aj my chytiť ešte. Máme teraz víťaznú šnúru, čiže dúfajme, že príde veľa ľudí nás podporiť a že sa im obďačíme víťazstvom. Zápas proti Prešovu bude posledným domácim zápasom AS Trenčín v tomto roku. Chcel by si na nejako špeciálne pozvať fanúšikov? Samozrejme, je to náš posledný zápas teraz, pretože bude prestavba trávnika, takže je to posledný zápas, určite si ho chceme užiť, preto veľa fanúšikmi a dúfajme, že nás príde podporiť čo najväčšom počte a budeme potom oslavovať spoločne.